Písal sa rok 1938, keď kurátorka Prírodovedného múzea v Juhoafrickej republike, Marjorie Courtney Latimerová, spozorovala v úlovku miestneho rybára podivnú rybu. O náleze bol informovaný J.L.B. Smith a už nákres v ňom vzbudil podozrenie, čo by tento prazvláštny tvor mohol byť zač. 16. februára 1939 sa prišiel do múzea presvedčiť na vlastné bulvy. Vo svojej knihe opisuje, ako sa mu roztriasli nohy, keď bájneho živočícha prvýkrát uzrel. Stál z očí v oči lalokoplutvej rybe, dovtedy známej len z fosilných nálezov. Na počesť Courtney Latimerovej pomenoval Smith rybu Latimeria. V zoológii to znamenalo bezmála zázrak. Nielenže tieto stvory s masívnymi mesitými plutvami nevymreli pred dávnymi miliónmi rokov, ale dnešných dní sa dožili prakticky nezmenené. Len ťažko by sme hľadali väčšiu ikonu pre živé fosílie. Odhliadnúc od fascinujúceho príbehu Latimérie, pojem živá fosília bol zavedený oveľa skôr, a to nikým menším než samotným Darwinom. V diele o pôvode druhov spomína zvieratá, ktoré sa za dlhé obdobie takmer nezmenili. V tomto kontexte uvádza vtákopiska. Z polovice vták, z polovice cicavec. Chiméra, ktorá si na polceste zmyslela, že nemá chuť vyvíjať sa ďalej a zotrvala v prechodnom stave. Dnes už samozrejme vieme, že je to nezmysel. Vtákopisk je vysoko odvodený cicavec s elektroreceptormi, jedovou žľazou či v skutku prapodivnými pohlavnými chromozómami. Ďalšie dve Darwinove živé fosílie, bahníky a, ako ich otec evolučnej teórie nazval, ganoidné ryby, už na druhú stranu vôbec nie sú zlé príklady a bude o nich reč. Čo je teda zač tá živá fosília? Okolo tohto pojmu sa zmieta búrlivá polemika. Z času na čas je za živú fosíliu považovaný organizmus, ktorý bol najskôr známy z fosílneho záznamu a až potom sa objavil živý exemplár. Takéto vymedzenie je síce kryštálovo jasné, ale ich zoznam by sa výrazne ochudobnil. Ostalo by v ňom miesto iba pre tvory ako latimérie či čiapočkovce, prastarú skupinu mekíšov. Dnes sa však týmto tvorom hovorí skôr lazarovské taxóny, tie, ktoré vstali z mŕtvych, podobne ako biblický Lazar. Živá fosília teda označuje niečo iné. Je to organizmus, ktorý za dlhú dobu neprešiel skoro žiadnou evolúciou. To sú všetky tie učebnicové potvory bez známok vývoja. Hrotnáč, lodienka, ginko, hatéria, araukária, prípadne aj krokodíly, žraloky, alebo práve aj stará známa latiméria. Všetky ich poznáme z fosílnych nálezov a od vyhnutých predkov sa líšia minimálne. Aspoň sa to zvykne hovoriť. Je to ale pravda? Ktoré z údajných živých fosílií si takúto hodnosť skutočne zaslúžia? Aby sme zodpovedali tieto otázky, je nutné živú fosíliu nejak poriadne definovať. Ako si iste pamätáš z videa o vývoji človeka, evolúcia sa zastaviť nedá. A nebudem chodiť okolo horúcej kaše. Žiadna fosília nie je 100% kópia nejakého súčasného druhu. Rozdiely sa nájdu vždy. Niekedy sú ale tieto rozdiely naozaj zanedbateľné a o týchto borcoch bude reč. Za živú fosíliu ale nebezpečne často považujeme zvieratá, ktoré nám omylom pripadajú archaické. Povedzme také krokodíly. Svedkovia praveku, zažili dinosaury, prekonali vymieranie bezo zmeny, všetci to poznáme. Čo je ale zvláštne, krokodílov v súčasnosti existuje skoro 30 druhov, ktoré sa navzájom vlastne príliš nepodobajú. Gaviala si s krokodílom morským alebo kajmanom nezmieli ani laik. Keď sa navyše pozrieme, kedy žil posledný spoločný predok krokodílov, naše podozrenie iba vzrastie. V rovnakej dobe, tiež za tých pradávnych čias dinosaurov, vznikli aj moderné vtáky v najúžšom možnom zmysle. Krokodíly síce môžu druhovú bohatosť vtákom iba závidieť, ale vlastne nič iné. Ani tú evolúciu. Vtáky síce vznikli z dinosaurov a tie z nejakého archosaura, ktorý bol aj predkom súčasných krokodílov, ale ani ich cesta nebola priamočiara. Predok krokodílov mal vzpriamený postoj. Niekoľko vyhnutých druhov bolo čiastočne alebo úplne dvojnohých. Mnohé sa ťažko obrnili, podľa ktoré spásali vegetáciu, iné sa vrátili do mora, asi ako veľryby. A ďalším sa zase vyvinul plazivý pohyb a čas strávili prevažne v sladkých vodách. A dodnes skrátka prežila iba táto jediná skupina. Na krokodíloch v konečnom dôsledku nič prehistorické nie je. Žraloky sú na tom ešte horšie. Skupina súčasných paríb sa síce začala vetviť dávnejšie ako krokodíly, ale, aj keď vynecháme raje, stále ostáva vyše 500 druhov s úctyhodnou rozmanitosťou. Okrem klasických žralokov tam máme heterodonty, pílonosy, poloraje, žraloky veľrybie, bobegongy a čert vie čo všetko ďalšie.
To na nejakú pomalú evolúciu úplne nevyzerá. Hoci som krokodíly aj žraloky práve celkom zdiskreditoval, predsa len sa k ním nakoniec vrátim, pretože z istého uhla sú skutočne dôležité. To sa ale nedá povedať o ďalších údajných svedkoch praveku. Šváboch. Tie karbonské šváby v skutočnosti vôbec nie sú šváby, ale úplne iná línia. Moderné šváby vznikli neskôr, vykazujú veľkú diverzitu a, čo sa často opomína, jednou z ich línií sú termity. To tiež neznie ako zastavená evolúcia. Pokusy o definovanie živej fosílie preto musia byť rafinovanejšie, aby tam nevnikali votrelci, ktorí nám klamne pripadajú starobilí. Vo všeobecnosti sa definície zhodujú aspoň na týchto troch atribútoch. Živá fosília je organizmus, ktorý prežil po dlhú dobu, zmenil sa len málo a jeho línia obsahuje malý počet druhov. Práve na posledný bod sa často zabúda, je však úplne zásadný. Ak sa organizmus navonok nemení, nemusí to nič znamenať. Môže veselo mutovať, môže sa meniť jeho fyziológia, jeho genóm, jeho správanie, vlastne všetko, čo fosília neprezradí. A ak je skupina organizmov druhovo bohatá, už len to svedčí o nezanedbateľnej evolúcii. Línie mutovali, štiepili sa a vznikali medzi nimi reprodukčné bariéry. Čulé evolučné procesy sa teda skryli pod rovnaký vzhľad. K otázke, prečo sa potom nemenili aj tvarovo, postupne doputujem. Takže definícia pre živé fosílie existuje. Občas sa ale môžeme stretnúť s pohoršením, že je vágna a tento pojem je nevedecký. Všeobecná nespokojnosť vyústila v iný, jasnejší pokus o definíciu živej fosílie. Je to organizmus, ktorý prežil aspoň jedno hromadné vymieranie. Čiže v preklade je starší ako vyhynutie nevtáčich dinosaurov a zachoval si úroveň rovnakého rodu. Napríklad ak z čias dinosaurov poznáme fosíliu rodu Ginkgo, kľudne aj iný druh, je to automaticky živá fosília. Takýchto tvorov ale poznáme menej, než by jeden čakal. A navyše, rod je umelá kategória. Ak by sme chceli, aby niečo bola živá fosília, stačí ten fosílny druh zaradiť do rovnakého rodu a hotovo. Napriek mojim námietkám na tom ale niečo bude. Ak paleontológovia organizmus zaradili do rovnakého rodu s prežívajúcim kolegom, musel im pripadať veľmi podobný, čiže v hre asi bude nejaké spomalenie vývoja. A druhá pozitívna vec, ktorá s touto definíciou prišla, je znateľne odbornejšie synonymum pre živú fosíliu, a to stabilomorf. Čím je spomalenie alebo zastavenie evolúcie spôsobené? Na to univerzálna odpoveď neexistuje. Hypotéz bolo predložených viacero. Mocným vysvetlením sa zdá byť stabilizujúca selekcia. Niektoré organizmy sú tak dokonalo prispôsobené prostrediu, že dokonalejšie už to byť nemôže. Akákoľvek odchýlka je teda odsúdená na zánik a dlhodobo sa udržiava rovnaká forma. Prírodný výber skrátka nemá kam zmeniť kurz. Už akoby došiel k cieľu. Druhou možnosťou sú genetické alebo vývojové obmedzenia. To si možno predstaviť tak, že sieť génových interakcií, ktoré počas ontogenézy vytvárajú telo organizmu, je už tak komplikovaná a integrovaná, že akákoľvek zmena spôsobí kaskádu dôsledkov a niečo sa pokazí, asi ako frčka do domčeku z karát. To znamená, že organizmus by sa možno aj rád vyvíjal, ale nemá ako. Prostredie by síce nové formy selektovalo, k mutáciám aj naďalej dochádza, ale každý pokus o zmenu jeho vývoja je ihneď odsúdený k zlyhaniu. Ďalšia hypotéza hovorí, že organizmus má pomalú mutačnú rýchlosť, čo sa môže prepísať do pomalej morfologickej evolúcie. Keď sa navyše rôzne populácie nestíhajú geneticky rozlíšiť, je jedno, že sú izolované po dlhú dobu. Ak sa neskôr stretnú, žiadne reprodukčné bariéry sa nevytvoria a oni sa stále budú plodne krížiť. Opäť z plynu. Ak majú živé fosílie skutočne pomalú evolúciu genómu, mohlo by to teda vysvetľovať, prečo majú nízky počet druhov. Ktoré z týchto hypotéz platia, to sa ukáže, keď sa bližšie pozrieme na jednotlivé živé fosílie. S ich konceptom je to ale zložitejšie, než som tu načrtol, a aby som vysvetlil prečo, pozriem sa na azda najznámejšiu živú fosíliu. Mýtická latiméria patrí do skupiny Actinistia. Sú to násadco plutvé ryby príbuzné štvornožcom, ktorých zlatý vek skončil pred nejakými 70 miliónmi rokov. Často sa preto hovorí, že latimériu poznáme z fosílií. Toto ale v skutočnosti nie je pravda. Žiadna fosílna ryba nikdy nebola zaradená do rodu Latimeria. Tých bystrejších to sotva prekvapí, keďže bola pomenovaná na počesť dámy, ktorá prvýkrát objavila živý exemplár. Najbližší príbuzní Latimérie, rody ako Macropoma alebo Svencia, boli oproti žijúcim Latimériam malé a vlastne sa ani príliš nepodobali, čo prezrádza napríklad morfológia lebečných kostí či plutiev.
Líšia sa aj stavbou plúc a obývali plytké vody, na rozdiel od hlbokomorských latimérií. Vzdialenejší príbuzní, ako Mausonia, boli naopak obrovskí a často obývali aj sladké vody. Celá skupina vykazuje oveľa väčšiu morfologickú aj ekologickú disparitu, než sa všeobecne tvrdí. Traduje sa, že základný telový plán týchto rýb bol hotový už niekedy v Devóne, ale pod tento telový plán spadajú aj úhorovité, pstruhovité, piraňovité a inak deviantné formy. Skupina Actinistia vlastne evolučne zamrznutá vôbec nie je. Až by sa zdalo, že toľkú senzáciu spôsobil len objav žijúceho zástupcu línie, ktorá mala vyhynúť pred takmer 80 miliónmi rokov. A čiastočne aj z fascinujúceho faktu, že táto ryba je príbuznejšia človeku než kaprovi. Aby som len nerýpal. Keď si zobrazíme rýchlosť morfologickej evolúcie lalokoplutvovcov, zavetríme postupný trend spomalovania, čo je tá modrá farba v línii, ktorá vedie k latimérii. K tomuto výsledku dospelo viacero výskumov a ukazujú, že morfologická evolúcia skutočne spomalovala, ale nezastavovala a latiméria sa svojim vyhnutým súdruhom podobá skôr povrchne. Prečo sa o nej ako o živej fosílii hovorí dodnes a nezriedka aj v odbornej literatúre? Carty zamiešal opis ďalšie latimérie v 99. a tentokrát nie z okolia Madagaskaru, ale preďaleko odtiaľ, v hlbokých vodách Indonézie. Od populácií z Indického oceánu sa líši len maličkosťami. Útržky jej DNA ale ukázali, že molekulárne sa skutočne markantne líši, hoci vyzerá vlastne rovnako. Podľa mutačnej rýchlosti je možné spočítať, ako dávno sa dva druhy rozdelili. Odhady založené na odlišných génoch boli rôzne. Podľa skromnejších sa súčasné latimérie oddelili pred 6 miliónmi rokov, odvážnejšie výsledky hovorili o divergencii starej až 40 miliónov rokov. Pravda bude niekde medzi. Pre porovnanie, šimpanzi sa od človeka oddelili pred nejakými 7 miliónmi rokov. Začalo teda prevládať podozrenie, že africké a indonéske latimérie sa napriek dávnej divergencii nezmenili skoro vôbec. Sú to teda skutočne živé fosílie? Možno, ale týmto nekončíme. Spomalovať nemusí len evolúcia morfológie, ale aj evolúcia genómu. Evolúcia sekvencie mnohých génov latimérie je skutočne pomalšia, než je ustávajúcou zvykom. Navyše často prechádza evolúciou aj usporiadanie genómu. Mení sa poradie génov. Chromozómy fúzujú, lámu sa a tak ďalej. Aj v tomto ohľade však latimérie nezažili priveľa evolúcie. Ich karyotyp sa stále podobá predkovi násadcov plutvovcov. Úplne iný pohľad však poskytli transpozóny. Transpozóny sú úseky DNA, ktoré dokážu preskakovať a kopírovať sa naprieč genómom. A u latimérie bolo pozorovaných mnoho transpozónov, dokonca viac ako u človeka. Mnohé z nich odlišujú dva žijúce druhy latimérií. Museli byť teda aktívne v nedávnej dobe. Pritom sa vie, že transpozóny sú mocné motory evolúcie genómu. Vkladajú sa do nových miest a menia usporiadanie DNA. Spôsobujú rôzne delécie, duplikácie, inverzie, transpozície, iniciujú tvorbu nových génov, skrátka robia neplechu. Preto sa predpokladalo, že u živých fosílií bude aktivita transpozónov umlčaná. U latimérie je to ale naopak. A v prudkom kontraste s pomalou evolúciou génov. Z pohľadu transpozónov genóm latimérií zamrznutý nie je ani náhodou. Iné znaky genómu ponúkajú rovnaký príbeh. Ultrakonzervované elementy alebo neutrálne mutácie zhodne svedčia o evolúcii rovnako rýchlej ako cicavce a rýchlejšej než napríklad vtáky. A aby som to zamotal ešte viac, sekvencia tých veľmi aktívnych transpozónov sa mení pomaly. Zhrňme si to. Lalokoplutvovce sa kedysi vyvíjali morfologicky výrazne, v poslednej dobe sa nevyvíjajú morfologicky skoro vôbec. Vznikli len dva, na najvyš 3 nové druhy latimérií, rýchlosť evolúcie sekvencie génov sa spomalila, zmeny v usporiadaní génomu tiež neprebiehajú tak búrlivo ako v iných líniách, ale aktivita transpozónov neutíchla a neutrálne mutácie vznikali stále rovnakou rýchlosťou. Aké z toho plynie ponaučenie? Spomalená evolúcia sa môže týkať morfológie, fyziológie, správania, génov kodujúcich proteíny, transpozónov, karyotypu a tak ďalej. Ale vôbec to nemusí byť všetko naraz. Spomalená evolúcia génov latimérie z ničoho nevyplývala. A že sa to objavilo práve u nej je skôr náhoda. Keď zahlásim, že sa sekvencia génov latimérie vyvíja pomalšie než u bežného stavovca, vlastne to veľa neznamená. Koniec koncov, poznáme niečo ako hominoidné spomalenie, o čom som hovoril v spomínanom videu o evolúcii človeka.
Molekulárna evolúcia ľudí a iných ľudovpov sa oproti zvyšným primátom výrazne spomalila. A predsa nemáme pocit, že sú orangutany, gorily, šimpanzi alebo dokonca my, ľudia, živými fosíliami. Výrazná morfologická evolúcia prebiehala aj napriek spomalenej molekulárnej evolúcii. A naopak, poznáme organizmy, ktoré majú vysokú rýchlosť molekulárnej evolúcie, ale morfologicky sa menia len nepatrne. Navyše, evolúcia sa nemusí hrať len s finálnym produktom ontogenézy. Môže sa zamerať na skoršie štádiá. Napríklad dve, skoro úplne identické druhy ježoviek sa diametrálne líšia morfológiou lariev. Z pohľadu dospelcov by teda boli zamrznuté, z perspektívy lariev vôbec. Na organizmus sa skrátka môžeme pozrieť z rôznych uhlov. A z rôznych uhlov aj živou fosíliou byť môže alebo nemusí. Aby som v rýchlosti zhodnotil latimériu, po vyhnutí dinosaurov sa morfologicky vyvíjala pomerne pomaly a má aj známky pomalého vývoja genómu. Ale molekulárne sa dnešné latimérie významne líšia. Líšia sa aj od fosílnych príbuzných a nie sú ani zďaleka najlepšou ukážkou stabilomorfa. Nevieme, čo čiastočné spomalenie zapričinilo, ale dalo by sa tu vytušiť nejaký súvis s ekológiou týchto rýb. Bolo by však nebezpečné z tohto tušenia vyvodzovať niečo ďaleko siahle, nakoľko je latiméria ako živá fosília minimálne kontroverzná. Ak chceme zistiť, prečo sa evolúcia občas zastavuje, musíme najskôr identifikovať tie rídze živé fosílie. Preto si teraz posvietim na ďalších údajných Matuzalémov, ktoré ich aspekty sú evolučne zamrznuté a ktoré nie. Keď sa bavíme o fosíliách, ktoré sú na nerozoznanie od žijúcich organizmov, často nám uniká zásadný problém. Fosília je nekompletná. Najčastejšie sa zachovajú iba tvrdé časti organizmu. Ak teda uveríme, že sa zviera po milióny rokov nezmenilo, chtiac či nechtiac predpokladáme, že nemennosť kostí a schránok niečo vypovedá aj o nemennosti mäkkých tkaní. Že je to klam, nám nádherne demonstruje toto zviera. Nie je to lastúrnik, ale ramenonožec. Nazýva sa Lingula a jeho schránka je naozaj skoro na nerozoznanie od fosílneho rodu Lingulela, ktorý je známy dokonca už z Kambria. To je najväčšia možná podsta. Staršie než kambrické fosílie moderných kmeňov takmer nemáme. Je možné, aby sa za 0,5 miliardy rokov tento ramenonožec nezmenil? Už staršie práce naznačovali, že schránka lingulidných ramenonožcov má v skutočnosti ideálny tvar pre ich spôsob života. To ale nič nevypovedá o mäkkých častiach. Objav výnimočne zachovaných fosílií z čínskeho náleziska Chengjiang potvrdil, že stavba lofofóru a ďalších mäkkých štruktúr prešla významnou evolúciou. Tým sú lingulidné ramenonožce diskvalifikované a ani nie je potrebné príliš rozvádzať, že geneticky tiež nie sú žiadne živé fosílie. Možno trošička spomalené. Ale štruktúru genómu majú úplne zbláznenú. Gény nesú jasné známky pozitívnej selekcie a genetická rozmanitosť súčasných druhov tiež nie je najskromnejšia. Za živou fosíliu zvykne byť považovaná aj novozélandská hatéria. Tento osirotený druh predstavuje spomienku na kedysi rozmanitú skupinu Rhynchocephalia. Jednalo sa o sesterskú líniu jašterov a hadov, od ktorých sa ale oddelili pred zhruba 4 miliardov rokov. Ako pri latimérii platí, že staré fosílie hatérií, ktoré by patrili do rodu Sphenodon, vôbec nepoznáme. Táto skupina bola obrovská a rozmanitá, a to napríklad v stavbe lebky a zubov, čo poukazuje na rôzne potravné stratégie. Výzorom sa dnešná hatéria podstatne líši od vyhnutých rhynchocephalianov a nijak primitívna ani zamrznutá nie je. Niektoré výskumy dospeli k miernemu spomaleniu morfologickej evolúcie, iné naopak vôbec. V každom prípade je na hatérii zaujímavé iba to, že prežila dodnes. Je teda skôr relikt, než živá fosília. Toľko hovorí morfológia. Oveľa zaujímavejšie sú však zistenia z genetiky. V roku 2008 obletela svet bombastická správa, že hatéria má neobvykle rýchlu molekulárnu evolúciu. Vlastne najrýchlejšiu, aká bola u stavovcov zaznamenaná. Skôr než začneme panikáriť, je nutné dodať, že sa jednalo len o kúsok mitochondriálneho genómu. Mitochondrie sú organely, pomocou ktorých bunka dýcha a majú vlastnú DNA, čo znamená, že jadrové gény sa pokojne môžu vyvíjať inou rýchlosťou. A presne to sa po ich osekvenovaní potvrdilo. Genóm hatérií sa mení pomalšie v porovnaní s jaštiermi či cicavcami, ale rýchlejšie než napríklad genóm vtákov. Rýchlosť molekulárnej evolúcie tohto plaza teda nie je vychýlená ani jedným smerom. Čo ale spôsobil ten chaos v mitochondriálnej DNA? Neskoršie výskumy ukázali, že mitochondrie hatérií sú skutočne podivné, na čo už v tomto videu nie je priestor. Ak teda aj uveríme, že hatéria má spomalenú morfologickú evolúciu, čo z hľadiska niektorých znakov zjavne má,
Molekuly tieto obvinenia odmietajú. Vo všeobecnosti tak hatéria živou fosíliou nie je ani náhodou. Podobný osud postretol mäkkýšie skupiny Monoplacofora, u nás známe ako čiapočkovce. Status živej fosílie tiež nadobudli skôr nechtiac. Z fosílií sa zdalo, že vyhynuli v Devóne, na čo sa v 50. rokoch podarilo objaviť prežívajúci exemplár. V skutočnosti sa dnes po svete potuluje viac druhov a dokonca aj viac rodov, ktoré sa podľa molekulárnych údajov rozdelili počas kriedy. A popravde, ani to nie je nijak dávno, keďže sa morfologicky vlastne príliš nepodobajú. Tieto línie teda prešli tvarovou aj molekulárnou evolúciou. Významné sú len preto, že sa od zvyšných mäkkýšov oddelili dávno pradávno. Po latimérii tu máme ďalšie ikonické ryby. Bahníky. Sú pozostatkom kedysi rozmanitej skupiny dvojdyšných rýb. Ich evolúcia je dobre známa a fosílie prezrádzajú, že sa menili statočne. V súčasnosti sa dožili len 3 rody bahníkov. Austrálsky, africký a juhoamerický. Nie je vôbec zložité ich rozoznať, takže zastavenie morfologickej evolúcie sa nekoná ani v tomto prípade. Dokonca sú vyhynutí predkovia tak odlišní od moderných bahníkov, že veda patrične oslávila objav prechodného článku medzi nimi. Viaceré analýzy fosílneho materiálu ale dospeli k záveru, že smerom k súčasnosti sa tempo ich evolúcie výrazne spomalovalo. Na tomto grafe značí zelená farba rýchlu a červená pomalú evolúciu. A práve Červené more začína vznikať na ceste ku dnešným bahníkom. Morfologická evolúcia sa teda nezastavila, za to ale výrazne spomalila. Navyše, súčasné bahníky sa rozdelili veľmi dávno, minimálne v Jure. Napriek tomu sú stále vlastne dosť podobné. Čo si o spomalení ich evolúcie myslí genetika? Tu nastáva obrovský zvrat. Genóm bahníkov je totiž nehorázne veľký. Kráľom je tu americký bahník, ktorého genóm je 30 krát dlhší ako ľudský. Austrálske a africké bahníky za ním zaostávajú. Stále sa však vymykajú akýmkoľvek štandardom. Navyše sa nejedná o žiadnu dávnu udalosť. Genóm amerického bahníka sa zväčšoval najrýchlejšie v poslednej dobe a predĺžuje sa aj naďalej. Čo sa to tu udialo? K veľkému prekvapeniu sa príliš nemenil génový obsah ani počet chromozómov. Narastol ale počet medzigénových úsekov s opakujúcimi sa sekvenciami. Laicky povedané, medzi kódujúcimi častiami sa hromadil bordel. Genóm bahníkov, označovaný ako cinturín transpozónov, je skrátka 8 div sveta a o zastavení evolúcie v žiadnom prípade nevypovedá. Pozrieme sa ale na sekvencie samotných proteíny kódujúcich génov. Tento evolučný strom, tzv. Filogram, zobrazuje mieru evolúcie rôznych stavovcov. Dĺžka vetvy značí mieru evolučných zmien. Čím dlhšia vetva, tým viac mutácií sa v línii naakumulovalo a naopak. Vidno, že sú oproti niektorým iným stavovcom spomalené. Ten austrálsky skoro na úrovni latimérie. Ako som však pripomínal, človek je oproti iným primátom tiež geneticky spomalený. Červenou sú vyznačené všetky primáty s dlhšími vetvami, než je tá naša. A predsa, evidentne z toho nič zásadné nevyplýva. Bahníky sú teda živé fosílie iba s prižmúrenými očami, pričom najbližšie má k tomu austrálsky bahník. Za tie nefalšované živé fosílie sú často považované hrotnáče, zvieratá príbuzné pavúkom a škorpiónom. Dnes zahŕňajú 4 druhy v 3 rodoch, čo je však len chabým odleskom ich niekdajšej rozmanitosti. Počiatočné molekulárne štúdie naznačovali, že genetické rozdiely medzi jednotlivými druhmi sú značné, rozhodne väčšie ako morfologické. Prvá kalibrovaná filogenéza potom ukázala, že ázijské hrotnáče sa oddelili zhruba v Treťahorách a od amerických to bolo ešte počas mezozoika. Čo je pozoruhodné, jurský hrotnáč Limulus darwini sa od dnešného druhu Limulus polyphemus takmer nelíši, hoci ich delí 150 miliónov rokov široká priepasť. Neskôr sa našiel aj starší zástupca iného súčasného rodu a celá divergencia súčasných hrotnáčov bola zatlačená ešte viac do minulosti, na začiatok triasu. A objavy excelentne zachovaných fosílií ukázali, že spomalená evolúcia sa netýka iba tvrdého skeletu, ale aj mäkkých tkaní. To všetko je v rozpore s jasnými molekulárnymi rozdielmi medzi druhmi, ktoré moderné analýzy iba potvrdili. Rýchlosť pribúdania neutrálnych mutácií nie je nijak pomalá. Gény rôznych hrotnáčov sú nepekne rozhádzané. V evolúcii ich genómu skrátka bolo rušno. Ani z fosílií sa nezdá, že by mali nízky evolučný potenciál. Niektoré vyhynuté hrotnáče sa síce podobali na dnešné druhy, mnohé sa naopak až prekvapivo odlišovali. Hrotnáče navyše viackrát v ich histórii prešli do sladkej vody. Takýto preskok vyžaduje obrovské zmeny vo fyziológii organizmu. Ak sa hrotnáč zmeniť chce, tak sa aj zmení. Prečo sa tým dodnes prežívajúcim nechce?
Zdá sa, že príčinou je stabilizujúca selekcia. Morský hrotnáč je tak povediac dokonalý a už nie je čo meniť. Majú ideálny tvar tela, znášajú široký rozsah salinity a teplôt, majú široké potravné spektrum. Čo viac si prijať? Túto predstavu potvrdzuje skutočnosť, že za každým, keď hrotnáče vpadli do sladkých vôd, vyústilo to do rozsiahlej diverzifikácie. Morské línie, teda aj tie dnešné, sa zvyšovaniu rozmanitosti naopak vyhýbali. Keď to zhrniem, hrotnáče sa vyvíjali morfologicky aj molekulárne už od ich vzniku. No odkedy tie morské dosiahli niekedy za vlády dinosaurov ideálny tvar tela, už bola každá zmena k horšiemu a nemali sa prečo meniť ďalej. Geneticky sa ale veselo vyvíjajú dodnes. Živými fosíliami sú iba na pol úväzku. Ale predsa len, podobu týmto dvom chlapíkom upierať nemôžem. Nakúknime na chvíľu aj mimo živočíchov. Spomedzi rastlín je za živú fosíliu považované napríklad gínko. Prvé fosílne nálezy listov tejto rastliny pochádzajú už z Jury. To si zaiste zaslúži našu pozornosť. Problém je, že táto fosília k nim nepatrí. Toto je šúter z treťoch hôr. Fosílie z Kriedy a Jury, tiež radené do rodu gínko, už na prvý pohľad svedčia o nejakej evolúcii. Listy sú delené na viaceré laloky a pripomínajú skôr pagaštán. Reprodukčné orgány sa u najstarších príbuzných tiež výrazne líšia a fosílie zachytávajú postupnú evolúciu k modernému typu. To sa bavíme iba o rode gínko. Celá vyhnutá línia, Ginkgoales, prešla koncom triasu prudkou diverzifikáciou a obsahovala druhy od výmyslu sveta. Zatiaľ gínko na poriadnu živú fosíliu príliš nevyzerá. Čo na to molekuly? Genetické rozdiely medzi súčasnými gínkami sú minimálne a história siaha len do doby pred 390 000 rokmi. To je porovnateľné s vekom súčasných ľudských populácií, ktoré sa začali štiepiť pred nejakými 250 000 rokmi. Je to výsledok doby ľadovej, ktorá túto drevinu vymlátila a v refúgiách ledva prežilo zo pár populácií. Aj napriek tomu, že sú dnešné gínka veľmi podobné, výskumy natrafili na zmeny v génoch súvisiace s rôznymi biotickými a abiotickými stresmi. Inými slovami, rôzne populácie, hoci stále rovnakého druhu, sa aj po tak krátkom čase začali meniť a prispôsobovať lokálnym podmienkam. Koniec koncov, tak ako aj ľudia. Staršie udalosti sa odhalujú len ťažko, ale aj v tomto prípade sa zdá, že v genóme gínka to bolo divoké. Ako rýchlo gínko mutovalo, je záhada. S útržkou sa zatiaľ zdá, že to mohlo byť pomalšie. Toto je evolúcia génovej sekvencie rôznych nahosemenných rastlín, čo opäť znázorňuje dĺžka vetiev. A gínko má dĺžku vetvy skutočne kratšiu. Nejaký súvis tu teda hľadať môžeme, ale znova opakujem, človek na tom nie je o moc lepšie. Pokiaľ budúce výskum neponúknú jasnejší obrázok, gínko je ako živá fosília skôr otázne. Ešte chvíľu ostaňme pri tomto obrázku. Vetvy podobne krátke ako gínko majú aj ďalšie dobnelé živé fosílie. Cikasy. Aj ich zlatý vek vrcholil v mezozoiku. Dodnes prežilo veľa rodov a ešte viac druhov. Môžu síce mať pomalšiu molekulárnu evolúciu a ich predok žil niekedy v Jure, zdá sa však, že táto dnešná diverzita v jednotlivých líniách cikasov vznikla rýchlym štiepením línií dávno po vyhnutí dinosaurov, iba pred nejakými 5, maximálne 12 miliónmi rokov. Podobne dopadla aj rastlina šídlatka, ktorej jednotlivé druhy sú síce vzájomne podobné a podobajú sa aj triasovým fosíliám, ale dnešná diverzita podľa filogenomickej analýzy vznikla až v paleogéne. Na vyhnuté rastliny sa dnešné druhy podobajú asi len náhodou a žiadne zastavenie evolúcie sa nekonalo. Spomedzi rastlín je najhorúcejším kandidátom na živú fosíliu Araucaria. Tieto ihličnany sa zvyknú zobrazovať v druhohorných panorámach a ich pozostatky sú skutočne známe už z jurských vrstiev. Dodnes prežilo 19 druhov, 13 z nich je endemických na Novej Kaledónii. Genetické dáta ale ukazujú, že štiepiť sa začali koncom Kriedy alebo neskôr. A tie novokaledónske dokonca až v neogéne. Skupina je to teda pomerne mladá, evolučne čulá a fosílie zo starších období, tradičnou paleontológiou pripisované k rodu Araucaria, toho možno v skutočnosti nemajú veľa spoločného s modernými Araucariami. Samozrejme, výskumy tohto typu závisia od kalibrácie fosíliami. Keď sa evolučné divergencie datovali jurskými fosíliami, analýza samozrejme vyplula dávnejší vek. Aká je realita, ťažko povedať. Ale genetická rozmanitosť novokaledónskych Araukárií prezrádza skrytú existenciu väčšieho počtu druhov, než by sa zdalo z čistej morfológie. Araukária teda ašpiruje na post najlepšej živej fosílie medzi rastlinami, a to hlavne morfologicky. A teraz späť medzi živočíchy.
Hlavonožec rodu Nautilus, u nás známy ako lodienka, navonok pripomína vyhnuté amonity a dnes je zaužívaných iba zo pár druhov, ako sa na správne živé fosílie patrí. Tieto druhy sú však geneticky veľmi podobné a zdá sa, že lodienky práve prechádzajú diversifikáciou, ktorá započala len pred pár miliónmi rokov. Navyše nám molekuly prezrádzajú, že tých kryptických druhov v skutočnosti existuje ešte viac, len sa skrátka stále podobajú, pretože sú mladé. Ich výskum zakopol aj o známky pozitívnej selekcie. Mutačná rýchlosť génov je možno trochu pomalšia než u zvyšných hlavonožcov, ale v zhode so zvyškom mekýšov, ako sú ulitníky a lastúrniky. Evolúcia génov a známky nedávnej aktivity transpozónov svedčia skôr o vysokej adaptabilite. Evolúcia sa tak nezastavila a síce tu nejaké náznaky sú, označovať lodienky ako živé fosílie by sme mali tiež skôr opatrne. Nasledujúce zviera je dôverne známe každému, kto si užil srandu s pravekým akváriom. Štítovec, v češtine zvaný listonoch, obýva periodicky vysychajúce vody a žije dokonca aj u nás. Jeho fosílie sa objavujú už v horninách starých 250 miliónov rokov. Dnes sú ale štítovci rozšírené celosvetovo, čo je medzi živými fosíliami vždy podozrivé. A molekulárne štúdie skutočne vyjavili množstvo kryptických druhov. Všetky spadajú pod dva rody, Lepidurus a Triops, ktoré sa oddelili pred skoro 200 miliónmi rokov, ale druhy vnútri nich sa začali štiepiť až v Treťohorách. Navyše za dobu svojej existencie naakumulovali štítovce zhruba rovnaké množstvo mutácií ako iné kôrovce. Nie sú teda ani reliktné, ani málo diverzifikované, ani molekulárne spomalené. Prečo sa teda podobajú dávnym fosíliám? Vtip je zrejme rovnaký ako u hrotnáčov. Už dlho obývajú ekologickú niku, ktorá sa nemení, a oni sa s morfologickou zmenou tiež nemusia obťažovať. Čiže je opäť na vine stabilizujúca selekcia. Možno máš pocit, že som zatiaľ všetko ofrflal. A vlastne je to tak, pretože dokonalá a živá fosília jednoducho neexistuje. Poznáme však organizmy, ktoré majú k živým fosíliám naozaj blízko. Napriek tomu sa skrývajú v tieni hrotnáčov, hatérie alebo ginka. Preto ich vyzdvihnem v nasledujúcej časti videa. A opäť sa vraciam medzi ryby, konkrétne k rodu Pantodon, česky preliehavo motýlkovec. Hovorili sme o latimériách, ktoré sa rozdelili možno pred 6, možno pred 40 miliónmi rokov. Skôr niečo medzi, ale líšia sa len trocha. Za to dve populácie Pantodona si nažívajú nedaleko od seba v sladkých vodách Afriky a vždy sa myslelo, že je to rovnaký druh, lebo sa nelíšia naozaj ničím. Geneticky sú ale tak rozdielne, že divergencia musela nastať pred nejakými 80 miliónmi rokov, čiže ešte pred vyhnutím dinosaurov. Iba pripomínam, že štiepenie človek-šimpanz nastalo pred 7 miliónmi rokov. A čo sme za ten čas dokázali? Aj ryby príbuzné Pantodonovi stihli za tú dobu vytvoriť úctyhodnú rozmanitosť. Len ten Pantodon sa zasekol. Prečo? To sa nevie. Mohli by sme uvažovať o stabilizujúcej selekcii. Pantodon ale vyzerá dosť extravagantne a že by zrovna toto bol ten dokonalý morfotyp, ktorý sa už nepotrebuje meniť, tomu sa mi nejak nechce veriť. Skôr to vyzerá na nejaké evolučné obmedzenie, o ktorom ale nevieme nič. Stagnácia samozrejme nie je molekulárna, iba morfologická, ale je to vlastne prípad latimérie na steroidoch. A keď už sme pri dokonalom zastavení morfologickej evolúcie, nesmieme opomenúť rod Rhabdopleura. Je to polochordát, čo je kmeň príbuzný stavovcom a na tieto zvieratka určite príde reč v nejakom budúcom videu. Nateraz je podstatné, že kolónie rodu Rhabdopleura poznáme už zo stredného Kambria, čo znamená nehoráznych 520 miliónov rokov stagnácie. Fosílie so zachovanými mäkkými časťami tiel Rhabdopleury, tiež z Kambria, preukázali, že zastavenie morfologickej evolúcie sa týka celého tela, nie len tvrdých častí. Je to teda absolútny rekordér, 0,5 miliardy rokov. Moderná zoológia však rozoznáva viacero druhov rodu Rhabdopleura. Bol dokonca zhotovený poznávací kľúč, ktorý jednotlivé druhy rozlišuje napríklad vďaka vzorcom na trubičkách. Už to svedčí o priebehu aspoň nejakej evolúcie. Ale nalejme si čistého vína. Výrazné rozdiely to nie sú. Naskytuje sa tu teda otázka, či sa spomalenie vývoja týchto potvoriek pretavilo aj do DNA. Bohužiaľ, výskumy ich molekulárnej evolúcie sú nepočetné a nieraz len také polovičaté. Analýzy pracujú s malým počtom génov, takže veľa z toho, čo teraz poviem, platiť nemusí. Zatiaľ sa však zdá, že geneticky sú jednotlivé druhy Rhabdopleury odlišné skoro tak, ako rôzne hadovice, hviezdovky a morskí ježkovia, ktorých všetkých vieme od oka odlíšiť. Poradie mitochondriálnych génov je navyše divne prehádzané.
A ako by to nestačilo, Rhabdopleura je uhniezdená na konci dlhokánskej vetvy. Takže pred štiepením moderných druhov musela prejsť výrazne rýchlou molekulárnou evolúciou. Na teraz tak môžeme konštatovať, že Rhabdopleura geneticky spomalená nie je. No napriek tomu ostáva jednou z najlepších, ak nie je to vôbec najlepšou, morfologickou živou fosíliou. Teraz k najlepším molekulárnym živým fosíliám. A prekvapivo sa práve tu vraciame ku krokodílom. Že sa v ich evolúcii stretávame s dvojnohými, morskými a inak aberantnými formami, teraz nie je podstatné. Evolúcia ich genómu je výrazne pomalšia, než napríklad u latimérií. A týka sa naozaj všetkých aspektov. Sekvencie génov pre proteíny, aktivity transpozónov, celých génových rodín a aj karyotypu. Na tomto grafe je pomalá molekulárna evolúcia vyznačená modrou farbou a práve krokodíly sú najmodrejšie zo všetkých štvornožcov. Druhá skupina, ktorej návrat som prislúbil na začiatku videa, sú žraloky. Už prvé výskumy zvestovali rádovo pomalšiu molekulárnu evolúciu oproti cicavcom. To ešte veľa neznamená, ale druh Calorynchus mili, v angličtine známy ako sloní žralok, je vo všetkých aspektoch genómu nenormálne spomalený. Pomalší ako latiméria a donedávna sme stavovca so zabrzdenejším vývojom DNA nepoznali. Som teda v pokušení nazvať žraloky živými fosíliami. Až na to, že ten najpomalší z nich sa na žraloka vôbec nepodobá. Vlastne to ani nie je žralok, je to chiméra, čo sú paryby príbuzné žralokom a rajám. Takže oprava, žraloky možno patria k molekulárnym živým fosíliám, ale podaktoré chiméry sú tie vôbec najpomalšie. Pár rokov dozadu by som video na tomto mieste utiaľ, lenže v roku 2024 bol publikovaný výskum, ktorý odhalil skutočné živé fosílie. Sú nimi viaceré primitívne ryby, napríklad jeseter alebo veslonos. Aj medzi nimi však vyniká severoamerická ryba zvaná šťukovec, v češtine kostlín. Pôsobí v skutku prehistoricky. A tentokrát to nie je náhoda. Skutočne oplýva množstvom starobilých znakov. A bodaj by nie, keď sú fosílne šťukovce na nerozoznanie od súčasných druhov. Skameneliny navyše dokladajú, že línie dvoch prežívajúcich rodov, Lepizosteus a Atractosteus, sa oddelili pred nejakými 100 miliónmi rokov. To ešte nie je nič svetoborné. Mali sme tu aj staršie štiepenia, napríklad hrotnáče. Šťukovec je ale výnimočný v tom, že tieto rody sa aj napriek 100 miliónom rokov izolácie stále dokážu plodne krížiť. A ich hybridy sa tu a tam vyskytujú aj vo voľnej prírode. To sa zdá byť nemožné. Po divergencii by sa podľa evolučnej teórie mali v oboch líniách hromadiť mutácie, ktoré po opätovnom kontakte znemožnia plodné kríženie. Ešte raz to zopakujem. 100 miliónov rokov. To je asi tak absurdné, ako by bol človek schopný plodne sa krížiť so slonom alebo veľrybou. Ako je možné, že to u šťukovcov stále funguje? Trik samozrejme spočíva v tom, že mutácií sa v separovaných líniách vlastne veľa nenahromadilo. Tempo evolúcie génov týchto archaických rýb je najpomalšie spomedzi všetkých stavovcov. V tesnom závese sú síce aj krokodíly a jesetery, kráľmi sú však jednoznačne šťukovce. S prehľadom víťazia aj medzi živými fosíliami. A opäť sa to netýka iba sekvencie génov, ale aj celkovej štruktúry genómu, čo sa ukrýva v týchto prekrásnych grafoch. Stagnácia je teda nespochybniteľná. Otázka znie, čím je spôsobená. Na vonkajší faktor, napríklad stabilizujúcu selekciu, to príliš nevyzerá, lebo rovnako pomaly pribúdali aj neutrálne mutácie. Zjavne je molekulárna evolúcia brzdená vnútorne. Napríklad nejakým mechanizmom na opravu DNA, ktorý spomaluje mutagenézu. Takýto výkonný mechanizmus bol skutočne objavený u jeseterov, ďalších živých fosílií. Či niečo podobné funguje aj u šťukovcov, to je podnet pre budúci výskum. Každopádne bol šťukovec uznaný vinným vo všetkých bodoch obžaloby. Je to tá pravá živá fosília. Aby tu však nedošlo k nedorozumeniu. Šťukovce nie sú zamrznuté od prvopočiatku. Napokon, dĺžka ich vetvy nie je medzi stavovcami práve najkratšia. Až po násobnom priblížení sa ukážu kratočké vetvy súčasných druhov. Tieto nezrovnalosti súvisia so zložitým evolučným príbehom šťukovcov. Kedysi v Perme a Štriase vznikli dve veľké skupiny rýb, holosteji a teleosteji, čo sa prekladá ako prvokostnaté a kostnaté ryby. V tej dobe ich evolúcia explodovala a obe skupiny vykazovali obrovskú rozmanitosť. Časom sa to však zvrtlo a zatiaľ čo kostnaté ryby prekvitali čoraz viac, prvokostnaté ryby začali postupne vymierať. Dneška sa dožili len amie a šťukovce. Lenže práve v dobách ich rozkvetu prežívala aj línia šťukovcov turbulentné obdobie a odtiaľ zrejme pochádza jedna nehoráznosť v ich genóme.
pre ktorú už v tomto videu bohužiaľ neostal priestor. Spomalenie molekulárnej evolúcie nastalo až neskôr, koncom mezozoika. Takže opäť, ani tá najlepšia živá fosília nie je tak úplne živá fosília. Čo je ale najpozoruhodnejšie a skoro až poetické, vraciame sa na samotný začiatok tohto videa, k Darwinovi. Keď pred 170 rokmi zavádzal koncept živých fosílií, spomínal vo svojom diele tieto, ako ich sám nazval, ganoidné ryby. Že sa trafil do čierneho je skôr náhoda, než dokonalá intuícia. Ako dokazuje vtákopisk, ktorý straší hneď vedľa. Pekne to ale ilustruje priebeh vedeckého poznania. Šťukovec sa po 160 rokoch ako živá fosília potvrdil, vtákopisk vyvrátil. Môžeme si teda byť istí, že hoci evolúcia občas skoro zamrzne, vedecký pokrok nie.